Tak videli sme ako obyčajne dobré derby s množstvom zápletok. Dobrý vstup hostí rezultoval do krátkeho vedenia, ale potom sme začali hrať dynamickejšie, začali sme viac behať na tom ihrisku a ten polčas sme dotiahli do víťazného konca s pomerne slušným náskokom. Očakávali sme nástup druhého polčasu a zmeny hlavne v organizácii hry. Zo začiatku nás to nepribrzdilo nejak mimoriadne, ale Komárno neustále dotieralo a bolo nadostrel v tom závere, takže videli sme aj ten záver taký, ktorý toto stretnutie živí. To znamená kopu osobných súbojov, kopu rôznych verdiktov, sporných, nesporných. Myslím si, že sme videli opäť dobré derby, celkom slušný basketbal.